Ahojte všetci, vítam vás u dnešného videa, som na mape Medveď Taiga. No a dneska predtým, než začnem loviť, spravím nejaké tie zmeny, ako je napríklad zmena mi nastala vlastne tu, že mi zmizli samce. Mám tu vlastne iba 3 samice. Takže v dnešnom videu nejaké stany presuniem. Tento bude ako prvý, ale z batohu vyložím nejaké zbrane, aby som si vedel zobrať tento stán na tú trojnožku. Takže najskôr zoberiem trojnožku. Pozriem sa ešte zo zbraňou, či náhodou. Ale nie, žiadne samce mi neprišli, takže z tohto nič nebude. Takže toto by bolo jedno. Teda toto by bolo prvé miesto, ktoré vlastne presúvam. A ani sám neviem, kde ho presuniem. Ešte zoberiem tento stan. No, trojnožku nepotrebujem. Zobrať stan. OK. A už sa aj presúvam niekam, ale neviem kam. Ešte som si to úplne nerozmyslel. Túto zónu mám aktívnu, túto strieľam stále. Tu som predtým mal stan na tejto zóne, ale mi zmizli vlastne samce. A teraz, keď som sa tam bol počase pozrieť, tak tam bol opäť samec. Takže si to označím a trebárs vyskúšam obnoviť tú zónu, teda to miesto. Tu sa pozriem, toto je to aktívne. Tu mám stále 2 samcov, 2 samice. No a tam v diaľke, tam musím dobehnúť, by sa mi mal objaviť štvorkový los. Takže vlastne si len obnovím to lovecké miesto. No, tam už je a je to ten štvorkový, takže tam by som chcel ísť. Sú tam aj samice, 3 samice a 1 samec. Ak tam bude stále nejaký samec, tak to bude super, takže rozkladám nejaký stan. A Stella, nezavadzaj mi. No pozrite, ešte som išiel aj na boga. Stella tiež zo stanom išla. OK, takže označím si miesto, kde mám presne ten stan. A minimálne 200-240 metrov idem od tohto stanu. Vždy, keď sa presuniem do stanu, aby sa mi objavili vlastne tie losy. Lebo keby som si dal menej ako 200 metrov a ja sa presuniem do tohto stanu, tak by sa mi neobjavili tie losy. Musíte byť vždy ďalej, viac ako 200 metrov. Takže toto bude skvelé, na nejakých 240 metrov. OK, ešte trojnožku. Trojnožku zvyknem tak, že zídem do stanu, nastavím si ju v stane, aby som ju mal presne, keď vyjdem zo stanu, presne na rebrík, vlastne hore. Takto by to mohlo byť. OK. Takže prvá zóna lovecká je na svete. Už len teraz dúfať, aby tu bol vždy nejaký samec, keď ho strelím. No ďalej. Ďalej táto zóna tu mi zmizla. A tieto zóny všetky mi vlastne tak zmizli. Tu by mala byť jedna samica. Že náhodne, keď sa pustím ja do strelby, tak ja strieľam hlava, nehlava. Takže náhodne som trafil samicu na každých týchto zónach, kde mi vlastne zmizli tieto stáda. Takže vždy som trafil omylom, keď utekala samica, tak som ju trafil. Samozrejme som trafil aj tie samce. No a vlastne odtedy sa mi už neobjavili žiadne samce. Stále tu mám už len jednu samicu, alebo 2 samice, ale samce vôbec. Takže ja vám to môžem aj takto ukázať. Je tu jedna, pretočím čas. A mala by tu byť a už sa mi tam objavila. Takže tam je tá jedna. Predtým som tu mal 2 samice a 2 samcov. No a vlastne, ako som strelil tú druhú samicu, tak už sa mi neobjavilo nič. A to je už vlastne dlhšiu dobu toto, že tie samce tam nemám. Takže preto som sa rozhodol, že nejakú zmenu spravím. Popresúvam nejaké tie stany a uvidíme, čo sa bude diať. Či som ich dal dobre, správne, alebo zle. Alebo to budem ešte musieť ešte raz presúvať. OK. No ďalej aktívne zóny mám tieto vlastne.
tu mám stále dve, ale tu mi tiež zmizla jedna. Tu mám a táto zóna mi zmizla, kde teraz ukazujem. Takže môžem vám to aj ukázať. Keď sa trafím. No. Takže tuto je jedna zóna. Tá je tu. Tu som mal asi aj tretieho Greatvana, sa mi zdá. Buď tu, alebo nižšie, už teraz presne neviem. Takže tu som ich zbadal, tá zóna je aktívna a táto nie. Tu mám stále už len jednu samicu. To je to isté, čo som vám vravel. Nechtiac som trafil samicu a už sa mi potom prestali objavovať samce. Takže preto radím strieľať iba samce a tam, kde je najväčšie stádo, si vybrať nejakú takú zónu a kde viete, že sa vám budú objavovať tie samce. Tieto dve zóny akože sú moje topky. Jedna zóna, druhá zóna. Tu lovím stále aktívne. No a teraz, tuto som mával predtým tiež zónu. Teraz sa mi objavila tuto nová. Ale už teraz si tam stan nejdem znova dávať. Tu mám tiež na veľkom jazere aktívnu zónu tu a ešte tuto. A ešte na tomto menšom jazere mám tiež jednu zónu. A ešte tam, kde vidíte tlak, ale tam stan nemám, tam zvyknem dobehnúť. Rozmýšľal som, že to dám do tejto uličky niekde. No, uličky, no. Ale potom ma napadlo, že tu som predtým náhodne trafil peťkového diamantového losa, takže by som si to trebár zoznačil a prišiel sem. A najbližší stan mám asi na druhej strane. No, predtým som tu nestrieľal vôbec a z ničoho nič sa mi objavil peťkový diamantový los, takže toho som strelil, určite som ho nenechal, lebo by mi bránil vo vývoji toho Great Vana. OK, takže táto zóna mi bude fungovať, štvorkový tu je, stadiaľ ho môžem streliť, troška mi to potrvá, kým tam na druhú stranu zájdem, takže vidíme sa tam. OK, bol by som tu, tohto losa som vám už párkrát ukázal, sem tam zvyknem robiť obhliadky. Je tu jedna samica, ale tuto si zónu loveckú nebudem vytvárať, pretože je tam len jedna samica. Takže možno, že by sa mi tam neurodil ten ďalší samec. No a tu mám vlastne tri samice a dvoch samcov. Štvorka a čo to bolo, dvojka alebo trojka? Asi dvojka. Takže tu niekde by som si vytvoril ten stan. Teda položil, uložil. Tiež to musí byť ďalej ako 200 metrov. Dúfam, že sa tu nepodpadnem niekde do tejto vody. No, nejakých 240 metrov je, 240-270, čo je super. Tu viem naisto, že sa mi určite objaví to stádo, keď sem prídem hocikedy. Takže treba sem, ale stela. No, veď za to. OK. Tuto to môže byť. Ešte trojnožku a bude to super. Myslím si teda. Trojnožka niekde sem. Niekde na kopček rovno. Tak to môže byť. No a loviť teraz ešte nebudem. Teraz ešte. No a ako som už položil trojnožku, tak sa mi odplašili. Vlastne celé stádo sa odplašilo. Teraz by som teoreticky aj mohol začať loviť. Vyskúšať to. Neviem, kde začnem, ale asi tu hore. No, takže poďme na to. Zmením ešte čas na 13.35, dajme tomu. OK. A ideme na to teda už teraz naozaj. Tu mám tie dve zóny aktívne. Takže kde sú? Tu je jeden trojkový a toto je tiež trojkový. Tento má väčšie hodnotenie, takže ide. A ešte skúsim double. A ja si myslím, že to dostal. Dostal to. A vyzerá to tak, že to nedostal. Tak. A táto išla úplne do hora. No vydrž, zasekol si sa, super. Ale klesá mu to aj tak, 50 už mal, takže
padne OK, takže na začiatok nie double, čo je skvelé. A teraz spomená tú druhú zónu. No ale ty mi tam nestojíš dobre. Tak ako keby si ma počul. Super, takže poď. A teraz ty. Na toto nebolo nič. Tak na toto možno nadbehol. Nič. Neklesá mu to, takže ešte jednu dostane. Mám jeden náboj. Tak toto musel určite dostať. Toto na 100%. OK, takže tu by som mal mať dvoch teda. Prebijeme. Ak by bol niekde zaseknutý tu. Ale nie, vidím oboch. Takže tu je ten jeden. Tento dostal tú peknú čistú strelu. A tohto som dostrieľal. Neviem, koľko razy som ho trafil vlastne. Dvakrát, OK. Na to isté miesto, do zadku. Do zadnej časti. No a tu mi uhynul vlastne len jeden los. Tak som teraz vlastne zvedavý, že ktorý to bude. No takže, takže ten menší los mi nakoniec. Nie, ten väčší, štvorkový, OK. Takže toho som predsa netrafil, toho menšieho. Nevadí. Trafím ho na budúce. OK. Čo tu máme? To je štvorka. Niečo tu máme teda. Vyleziem na trojnožku. Štvorka pôjde ako prvá. A potom tu mám tú dvojku. Takže ak sa mi podarí, strelím oboch. Ale nie som si istý, či to dám. Lebo sa dal do pohybu. Ten štvorkový. No zastaň, ale nechod za samicu. Dobre, vydrž. No tak toto išlo dohora. A tohto neviem. Tak nakoniec teraz ani neviem, či som strelil aspoň jedného. No tak tento najväčší to nedostal. Tomu to neklesá vôbec. Takže som strelil vlastne iba tohto dvojkového losa. Dobre, akurát chcel odskočiť, ale našťastie to schytal. No a presúvam sa na veľké jazero teda. Pôjdem takto smerom dole a potom tam na tie nové zóny. Čo tu mám? Je tu nejaký ten los. Podľa lopat to vyzerá na trojkového. OK, tento dostal určite. A na druhej strane. Na druhej samica. No, tak sem ešte asi samce neprišli. Nevadí, prídem pozdejšie a snáď tu budú. Tohto si idem potvrdiť. Sem som si dal stan, lebo viem, že sem mi bežia stále, takže no, tu mám aj fľak. Takže viem najisto, že tu bude niekde za stanom. OK, trojkový to bol. Tak ako som povedal a teraz idem na toto menšie jazero. Uvidíme, čo bude tu teda. No, tu nejaké to stádo mám. Štvorka a štvorka. Takže si vyhliadnem toho, ktorý má väčšie hodnotenie. Toho strieľam vždy skôr. Samozrejme, prebijem. Chýba mi len jeden náboj, ale možno by som potreboval tú štvrtú guľku. 229. 255, takže ide tento väčší. Snáď sa mi podarí double. Jeden by to mal dostať a druhý. Krása, určite to dostal aj druhý. Super, tak ten ešte aj zaľahol. Ten normálne, že dostal srdce, to bol hit. To je super. Takto keby to išlo stále, tak to by bolo fajn. Takže si potvrdíme, pozrieme, dostal to na srdce. A pravá strana pľúca. OK, a druhý by tiež nemal byť ďaleko. Tu má fľak, tento to dostal tiež krásne. Na pľúca. A ľavá strana pľúc, OK. Zlaté hodnotenie. Skvele, takže ideme na tie nové zóny teda. Tu nebudem strieľať, lebo je tu tlak. A trojnožku tam nemám, takže strieľam iba tak a nechcem, aby mi zmizla zóna. Takže sa presúvam sem.
na moju aktívnu zónu loveckú. Tu mávam vždy teda dvoch samcov a dve samice. Takže poďme na to. Toto je trojkový. A tamten je... A nie, to je tento tu na kraj. Tiež trojkový, ale tento je väčší, takže tohto strelím. Ten sa doškrab. OK, jeden. Poď. Druhý, no neviem, ako to dostal. Klesá mu to, neklesá. Skúsim takto. Tak snáď to dostal, či nedostal to. Ešte jednu. Nedostal to vôbec. Tri strely. Akože dostať to dostal, ale to bolo len nejaké škrabnutie a možno, že len jedna nejaká tá guľka. Ale ten jeden to dostal určite. Ten väčší. Takže toto je tá škvrna od toho väčšieho. No a toto je to, no to je škrabnutie, to je nič, ten druhý. OK, tak potvrdím aspoň tohto jedného teda. A ideme na to nové miesto. Tak som zvedavý, čo z toho bude. Ten štvorkový tu je stále, tri samice. No tak teraz, keď ho strelím, tak som zvedavý, či sa mi objaví po ňom ďalší samec, alebo opäť nie. Dobre, tento to dostal určite. 50, OK, klesa, takže sa tam presúvam. Idem si ho potvrdiť, zatiaľ aj padne. No tak ešte žije, ale padne v priamom prenose. Takže padol mi rovno, OK. No táto samica, nie že ma nabere. Hej, kde ideš? Nechce, aby som vytiahol Kenning. OK. Zlaté hodnotenie. No a teraz na to najnovšie miesto teda. Kde som ešte ani nelovil. Tak si to skúsim teda. Neviem, kam mi ani budú utekať vlastne tie losy, keď ich strelím. No čo to, kde sú? Samica. To nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne. Tento samec tu je stále, OK, ale toto stádo, to čo je? Počkaj, je tam dvojkový, či čo tam bolo? Nie, to bolo vedľa. Kde mám toto? Nie je možné toto. Čo mám už robiť? Troška idem ďalej, ale dosť som ďaleko, mali by sa objaviť. Koľko to je? Cez 200 metrov. Čo teraz mám spraviť? Skúsim sa presunúť niekde inde a vrátim sa sem pozdejšie. Trebárs. Pozriem sa tu hore, čo sa mi urodilo nové teda. Ak sa mi niečo urodilo. Niečo tam je. Je tam trojka. A ten druhý to bol tiež asi len trojkový. Neviem, pozriem sa. Na druhej strane sa mi ešte neurodilo nič. Nespawnulo. Takže trojkový. Tento je väčší asi. Tak tento by mal dostať na srdce. Aj padol. A tohto som netrafil. Ale krýva troška, takže možno, že nejaké škrabnutie bolo to. Čo je? Prečo sa tak hodil dozadu? A zase, vidíte? Čo je toto? Normálne, ak keby ho tie samice odrážali. Kde si? Toto je on. 50, dobre, klesá mu to. Kam uteká zase? Ty si riadne splašený. Na druhú stranu. Stoj, vydrž. Nech ti dám ešte potvrdzovaciu, ale 25, klesá mu to. Klesá mu to dobre, takže padnúť padne určite, ale není najlepšie trafený. Dáva si prestávky, opäť vydrž. Ale, a možno si nadbehol na strelu. Kam teraz zase utekáš? Však si už vyber nejakú tú stranu, kam utečieš. Tak padni tu pri ňom. 0. Padneš už dneska. Výborne, konečne. Som si myslel, že dneska ani nespadne. Nepadne teda. Dobre, najskôr si prebijem a potvrdím si najskôr toho
čo zmetkoval, ktorý si nevedel vybrať stranu. No poď, trojkový, no do zadnej časti to dostal len raz. Krása. Tento viem, že to dostal určite na srdce, pretože padol i hneď. Až to tam. Srdce, čisté srdce, skvele. No presuniem sa niekde sem vedľa. Čo tu mám? Ó, 5, nie 5, 4. Už som sa zľakol, že 5, také veľké lopaty. No nevadí, pôjde určite. Pekný kúsok. 271, no tak tento dia určite nebude. Ale lopaty má akože fakt pekné, je to pekný kus. Tento by mal dostať na srdce a už aj zaľahol. A druhý to tiež dostal, ty krása. Tak toto bolo akože super. 0. A už aj padá. Skvelé, takže krásny double. Som zvedavý, aké hodnotenie bude mať tento štvorkový, lebo je akože naozaj veľký. Aj tie lopaty mal už celkom slušné. Takže. Mal by som si asi dať bližšie stan. No krása, nádherné lopaty. 251, no tak chýbalo mu dosť. Na to, že mal 271, o 20 menej, no nič sa nedá robiť. Potrebujem poriadného peťkového a peťkového som už dávno nemal. Dlhšiu dobu sa mi neobjavuje. Takže neviem, kde sú tie peťky, kde to viazne. Sa ani neviem, kde mám ísť. Tu som bol. Tam som začal. Takže na toto veľké jazero. Hej, tu na tomto veľkom jazere vlastne na tejto strane som ulovil jedného a na druhej strane som nemal nič, tak som zvedavý, či sa mi tam teraz objaví dačo. Tak pre zmenu tu sa mi neobjavilo nič a tu. Ojojoj, no tak tu mám teda nejaké to stádo. Štvorka a štvorka, dve štvorky, výborne. Takže skúsim obidve štvorky, ale nie som si istý, lebo sú veľmi blízko pri sebe. Aj keď sa jeden teraz dal do pohybu. Tento by mal byť asi ten väčší. Takže poďme na tohto. OK, a druhý. No, tak trebárs to možno, že aj ten druhý dostal. Vyzerá to nádejne. 50, OK, klesá mu to. 50, 25, skvelé, takže tiež double. Takže mám oboch, čo je super. Ideme potvrdzovať. Už si ich len nájdem, kde sú vlastne. No, fľak, jeden, druhý, naľavo, OK. Tam je jeden, tu je druhý, skvele. Oboch som dobre trafil. Vyzerá to, že to dostali na pľúca. Toto by mal byť ten jeden. Dobre to dostal. Druhý niekde tu ďalej bežal. A už ho aj mám. Krása. Tento bol ten prvý. No, presúvam sa niekde sem dole. Vlastne dookola budem chodiť tak, ako som začal. Tak budem vlastne pokračovať. Tu mám samicu. Takže tu nemám nič. OK. Presúvam sa teda sem. Mám tu niečo, niečo tam vidím. Jeden dvojkový samec, no nevadí, však aj jeden je dačo. Vždy lepšie ako nič. Takže poďme na to, skúsim srdce. A krása, zaľahol, ty krása, tak toto je super. Pekne, pekne. Takto sa mi to páči loviť, keď nemusím ďaleko bežať, stopovať to zviera, ale zaľahne na miesto. Iba sa tam presuniem, potvrdím a idem ďalej. No. Srdce a pravé pľúco. Skvelé.
Takže teraz, no, tak teraz minútka pravdy. Som zvedavý, či sa tam spavnul nejaký druhý samec. Ak nie, to bude problém. A krucifix, není tu žiadne stádo. Ešte lepšie. Jaj, čo teraz mám robiť? Nič, tam možno, že keď zmením čas, tak sa mi objaví to nejaké to stádo. No a teraz som zvedavý tu. Ale vidím tam už nejakých, OK. Takže je tu ten trojkový a štvorkový. Skúsim double. Tam by mal byť ten jeden väčší, no to tam nehávam. Skúsim double, ale nie som si istý, je to nové miesto, takže poď. OK, jeden. Druhý, no neviem, či z toho niečo bude. Ani neviem, kam utekali, lebo tu lovím prvýkrát, takže neviem, kam išli. Budem si ich musieť vystupovať, presuniem sa. Počkaj, však ja nemám stan. No ale aspoň viem, že jeden padol, no tak budem tam musieť dobehnúť. Dobehnem tam vlastne a aj si tam položím nejaký ten stan. A snáď táto lovecká zóna bude fungovať aj naďalej. Už nebudem musieť presúvať tento stan niekde inde. Trebárs tu niekde by to mohlo byť pri tejto zóne. Dajme tomu, takže už sa sem budem vedieť aj presúvať. No poď, kde? Niekde sem. Môže byť. OK, takže pozriem ešte fľak na zemi. Koľkých som trafil, to je oný. Uteká rys, to nebudem teraz riešiť. No takže jeden to dostal pekne, ale neviem ktorý. A druhý. No druhý to asi nedostal dobre. Takže týmto by som to aj ukončil. Takže komu sa video páčilo, nech dá like a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, čaute.